Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na našem slavnostním setkání při příležitosti pokřtění knihy Si moje dítě, kterou napsal náš vzácný host, pan Jürgen Rudolf, emeritní soudce z Německa. Děkuji samozřejmě, že jste přišli, že jste nás poctili také svojí návštěvou a vítám mezi námi také dva velice významné kmotry této knížky. Je to pan doktor Dobrovodský a pan doktor Kryžán. Mohu na ně prozradit, že jsou z právnické fakulty v Trnavě a mají blízko samozřejmě k tomuto tématu. Poprosil bych oba pány a samozřejmě pana Rudolfa, jestli by případně před tím přípitkem a pokřtem nepronesli několik slov. Ďakujem vám, pán Patera. Dobrý večer, milé dámy, milí páni, sehr geehrter Herr Doktor Rudolf. Sme momentálne pod dobrým dojmom dvojdňového kongresu sudcov rodinného práva, ktorý začal včera a skončil vlastne dneska popoludní. Tento kongres oslávil svoje výročie, je to 15. kongres sudcov rodinného práva a tento kongres bol výnimočný viacerými otázkami alebo záležitosťami. Dneska neslavíme len krst tejto veľmi dobrej, kvalitnej knihy, ale v tomto roku osláví dohovor o právach dieťaťa svojich 25 rokov existencie podpisu prvými krajinami. Dohovor je o deťoch, o právach detí. Ja som rád, že Slovenská republika dala ako jedna z prvých krajín tohto sveta veľký dar našim deťom a to, že ako jedna z prvých 10 krajín medzinárodného spoločenstva ratifikovala 3. opčný protokol k tomuto dohovoru, ktorý umožňuje deťom vzťažovať sa na porušenie svojich práv priamo v Ženeve. Je to taký detský Štrasburg vytvorený, taká alternatíva, že deti alebo ich zástupcovia môžu ísť priamo do Ženevy so svojou sťažnosťou. Druhý taký národný darček je, že dneska pokrstíme slovenskú mutáciu knižného dieťaťa, pána doktora Rudolfa. A táto kniha sa šíri našou justíciou od včera, kedy organizácia a vydavateľ Striedáva starostlivosť o deti Slovensko-Česká spoločnosť darovala každému sudcovi, ktorý bol prítomný na tom kongrese, ale nielen sudcom, boli tam prítomní aj psychológovia, znalci, kolízni opatrovníci. To znamená, máme tu krásnu zhodu viacerých udalostí a teraz mi nezostáva nič iné ešte dať slovo môjmu kolegovi Lácovi, respektíve pokrstiť túto knihu. Noch einmal habe ich jetzt alles erzählt, dass das ein großes Geschenk ist für unsere Kinder, nicht nur dieses Buch, sondern auch eine wichtige Information, dass Slowakei war eine von ersten 10 Ländern dieser Welt, die 3. optionales Protokoll zum Kindschaftskonvention ratifiziert haben. Sie wissen als Jurist, wie bedeutend dieses 3. optionales Protokoll ist. So, wie gesagt, wir haben mehrere Gründe heute zum Feiern. Ďakujem veľmi pekne. Dankeschön sehr mal. Je to pre mňa takisto veľká česť, že tu môžem byť a že som sa mohol zúčastniť na týchto dvoch dňoch. Es war für mich eine große Ehre, hier zu sein jetzt von diesem Buch und es ist auch für mich eine große Ehre für mich, diese 2 Tage teilzunehmen. A dôvod, prečo to bol ten, je ten, že tie 2 dní
dali dohromady všetkých dotknutých, to znamená nielen sudcov, ale aj v tomto prípade ľudí zo štátnej sféry, ale aj z neziskoviek. A čo bolo pre mňa vynikajúce a potešiteľné zistenie, že sme diskutovali a že sme sa počúvali. Zueinander a cieľom nebolo poraziť alebo uraziť. Und das Ziel war nicht, jemand besiegen, okay? Oder die anderen, wie soll ich sagen, unterschätzen. Verím, že šírenie týchto myšlienok na Slovensku práve vľúdnych ľudským môže pomôcť v budúcnosti riešiť tieto ťažké situácie lepšie. Ja som veľmi rád, že z tohoto hľadiska môžem tu ako človek stáť. Und ich glaube, weiterentwickeln diese Idee in slowakische Sprache für solch Auditorium kann weiterentwickeln das ganze Praxis von Kochems Konzept in meinem Land. Noch einmal Dankeschön. Okay? Eure Ansprache. Und Robert will übersetzen. Ja. Weil Ladislav muss sich konzentrieren auf diese Waffe. Er will jetzt taufen. Ja, wenn wir... Ja, měli jsme taky tu knížku trošku pokropit. Pokropíme, tak se nechám na záver. Ja. Es bleibt noch etwas. Damit Buch nicht trocken bleibt. Das muss gut lesbar sein. Oh, pardon. Je to na oba knotry. Tak, a keď vás poprosíme, Robino, tak to nejak, tvor, skús. Hopp, Tak. gut. So viel Glück und Gottes Segen. Geburt ist hier. Slowakisches Geburt. Slovenský pôrod je tu. Tešíme sa. Tak, dobre, Robino, ešte takto. Jetzt bin ich dran. Opa. Okay, wunderbar. Gut. Super, freut mich. Bitteschön. Eure Ansprache ist jetzt erwartet. Ja, ganz herzlichen Dank. Ich muss zunächst sagen, dass hier zwei Gottfahrer, two Godfathers, zwei Paten stehen. Ich möchte zunächst etwas sagen, was mit meinem beruflichen Hintergrund gar nichts zu tun hat. Teraz vám chcem niečo povedať, čo nemá s mojím profesionálnym pôsobiskom alebo skúsenosťami nič spoločné. Ich freue mich sehr, dass ich heute wieder in der Slowakei bin Veľmi sa teším z toho, že som dneska znovu na Slovensku und wieder in der schönen Stadt Bratislava. a opäť v krásnom meste Bratislave. Vor 1,5 Jahren war ich das. Es ist mir ein bisschen unangenehm zu sagen, aber es war erst das erste Mal, dass ich überhaupt in der Slowakei und Bratislava war. Sice je nepríjemné mi o tomto sa zmieňovať, ale rok aj po dozadu som tu bol a bolo to prvý raz, že som bol vôbec na Slovensku. Und ich habe mich sehr geärgert, dass es so spät war. A veľmi som sa hneval sám na seba, že som to až tak neskôr absolvoval, návštev Slovenska. Der Hintergrund ist gewesen, dass es in Ihrem Land sehr viele Aktivitäten und Interessenten gibt, etwas auf einem bestimmten Gebiet zu ändern. Áno, ale že dobre je, že na Slovensku stále existuje záujem v tejto oblasti našej niečo meniť. Und deshalb habe ich mich sehr gefreut, dieses Mal wieder nach Bratislava kommen zu dürfen. A veľmi ma potešilo, že som mohol aj tentokrát znovu dojsť do Bratislavy. Wir hatten eine große Veranstaltung gestern in Omši. Omšenie. Entschuldigung, in Omšení. Že mali sme veľké podujatie v Omšení včera. Ein wunderschöner Ort und eine wunderschöne Einrichtung dort. Že je tam veľmi krásne, je to veľmi krásne miesto a krásne zariadenie.
sehr viele interessierte Teilnehmer aus allen Berufen. Bolo tam veľa profesí, ktorí mali záujem o tému Und eine sehr engagierte Diskussion a diskusia bola veľmi angažovaná und ein Interesse, etwas umzusetzen, etwas zu ändern und etwas Neues zu schaffen, dort bei allen Teilnehmern a bol tam festgestellt. záujem niečo zmeniť, niečo vytvoriť. Das heißt, ich komme wieder To znamená, že ja prídem znovu und freue mich sehr darauf. a veľmi sa na to teším. Zu dem professionellen Hintergrund, ich war viele Jahre Richter, Familienrichter. Dlhé roky som bol sudcom, rodinným sudcom Und habe mit all diesen Professionen, die Sie auch alle kennen, eine neue Form der interdisziplinären Zusammenarbeit geschaffen. a ako teda iste viete, som pracoval s profesiami, s ktorými som vytvoril model interdisciplinárneho riešenia otázky. Dies hat zu ganz anderen Ergebnissen geführt, als ich das selbst aus meiner Arbeit, aus meiner alten Arbeitsweise bisher mir bekannt war. A vytvorili sme úplne nový prístup ako ten starý, ktorý som poznal a ktorým som pracoval aj ja predtým. Und wir alle haben, die wir das geschaffen haben, aus allen Professionen, nicht ein einziges Mal dafür eine Werbung gemacht. Ale na tom sme si ani raz nespravili reklamu, alebo sme to nejako nepropagovali, naše zásluhy. Es hat überall Neugier gegeben, erst in Deutschland und dann in den Nachbarländern. V Nemecku to vytvorilo očakávania, zvedavosť a najskôr u nás, ale potom aj v iných krajinách. Und wir machen bis heute noch keine Werbung. A aj dneska nerobíme si na tom reklamu, Trotzdem wenden sich viele Menschen an uns. Das zeigt, wie groß das Problem ist. ale aj napriek tomu, že si nerobíme reklamu, sa veľa ľudí na nás obracia, čo svedčí o tom, že je veľký záujem o danú tému. Dieses Problem hat mit Nationalitäten nichts zu tun. Es hat etwas mit Menschen zu tun, egal wo sie auf diesem Erdball leben. Daný problém nie je úzko spätý s národnosťou, vyskytuje sa všade. Ich freue mich deshalb, dass auch hier ein Verständnis dafür gefunden wurde und dass ich so viel Aufmerksamkeit gefunden habe. Vielleicht kennen Sie alle das Sprichwort, der Prophet gilt nichts im eigenen Land. Asi poznáte také príslovie, snad to preložím dobre, lebo príslovia sa zle prekladajú, že profet, veštec, alebo ten, ktorý má nejakú víziu, predovšetkým je nepochopený vo svojej krajine. Tam nemôže očakávať pochopenie. Ich sage das deshalb, weil viele Menschen in der Nachbarschaft, in den Nachbarländern glauben, dass was wir machen sei Standard in Deutschland. Hovorím to preto, lebo všetky krajiny, ktoré susedia s Nemeckom, si myslia, že u nás je to štandard, čo my robíme. Es steht auch in einem Gesetz, dass so gearbeitet werden sollte. Že dokonca máme aj úpravu právnu, ktorá hovorí, že by sa tak malo postupovať. Es steht aber nicht da drin, dass so gearbeitet werden muss. Ale nie je tam, že sa týmito predpismi musíme spravovať a tak sa aj musí riadiť celý proces. Und deshalb gibt es auf der Landkarte in Deutschland nur wenige Flecke, wo so gearbeitet wird. A preto na mape Nemecka je len pár vybraných oblastí, kde sa spravujeme týmto postupom. Und das hat etwas mit den Menschen zu tun, die dort aktiv sind, die engagiert sind und die etwas ändern wollen. So wie Sie. A preto máme aj my ľudí ako vy, ktorí sú angažovaní a majú záujem o tému. Vielleicht kann eines Tages ein europäischer Druck entstehen. Budú možno dni, kedy sa vyvolá celoeurópsky tlak na tému. Den betroffenen Kindern im Elternkonflikt zu helfen. Tému, to znamená pomôcť postihnutým deťom, ktoré sú postihnuté konfliktom rodičov. Es geht in erster Linie darum, die Eltern unter Druck zu setzen. Es ist so. Ide vlastne o to rodičov dostať pod tlak. Nämlich das Gepäck vom Rücken der Kinder auf den Rücken der Eltern zu verlagern. To znamená to bremeno, ktoré je na chrbte dieťaťa, preniesť na chrbát rodičov. Soweit in aller Kürze.
Und ich freue mich noch, dass wir heute Abend zusammensitzen Toľko v krátkosti, ešte raz chcem prejaviť, že som veľmi rád, že tu dnes sedíme spolu. und uns austauschen können. A že si môžeme svoje názory vymeniť. Vielen Dank. Ďakujem. Na to, že se nám zdá se všechno daří a na další setkání. Nech sa Na číta. zdraví. Na slovi. Viele Leser wünschen wir den. Na zdravie. Na zdraví. Na zdravie. Gratulujem vám, chceme to veľa budú technici. Na zdravie. Na zdravie. Výzko je zvolený Jürgen Rudolf. A dáme tuto, alebo tu druhú tvoju? Tak si to zmanažujem teda. Zmanéžujú, ale ľudia to budú sa páčia. Thank you very much. I'm here. We're gonna leave tonight immediately. Hallo? Maria. Yes, yes, my name is Maria. Is that dedication? Perfect. Perfect. Yes, sure. Why not? Oh, thank you so much. It was a pleasure. I'm really very pleased with this opportunity in India. Also from on behalf of the Ministry of Labor and Truly, definitely. I count on you. And there are also other people waiting for a signature. So Sylvia would like to have also your signature and dedication. Yes. Thank you.